vás šumne všetkých pozdravujeme a prišli sme ku vám na kúž reči, bo dnes máme veľké šveto. Nie cirkevné, nedumajce, ale dnes majú šveto všetké macere i mamočky, bo je deň matiek. Znáce, to také novodobé šveto. Nie, Marčo, nie novodobé, ale u nás až teraz začalo švedzi. A to bardzo dobre. Hej, znáce, my z Marču nielen matky, ale i staré matky. Vlastne babi, bo Marča má 5 vnúčat a ja 6. Joj, Eržo, ja się ešte taká stará nečujem, ale za to te svoje vnúčata bardzo ľubím. Choć ich vidím raz, 2 razy do roka. Či aj oni tebe tak ľubia. Znáš, jak to te našo mladé. Len po robotov chodza, a deti, jak prídu domov do školy, tak len za ten televízor, alebo pred počítačem. Pravdu máš, Marčo, však oni už doma ani poriadne neutvoria, len cez to tí mobily komunikujú. Hej, no, to nie jak tu za Lužici, že prídu deti, dajú macerom kvitočky, zašpívajú a už. No sluchaj, a Lemke, toho ty. Jaj, však to už po 5:00. Tá snad my už musíme ísť po 5:00 na midza. Čekaj, prebáci ľudze. Hej, halo? Rozumím. Jaj, ďakujem šumne. Dobre. A pozdrav Noriku i deti. Ty si na čo bardzo moderná. Moderná, nemoderná. To ten ciment mi kúpil syn z nevestu. Oni radšej zavolajú, jak by mali prísť. Utolinci, že nemajú veľa času. Tam mi zavolali a kazali mi, že všetko najlepšie bude matiek a aj pozdravujúce. No, to už sme odbuli raz 2. Jaj, to nie jak tu za Lužicou. Deti pohutoreli basničky, pošpívali, potancovali, možno doma i nejaké kvitočky im dajú. Sluchaj, keď sú po 5:00, tam musíme ísť po 5:00 na midza autobus a musíme ísť do Zemplínu pokúpiť s našim mladým dacom šumný, bo oni už nechcejú obyčajné veci, len samoznačkové. Hej, tá ja už keď im kupujem čokoládu, tá len francúzsku, alebo anglickú, alebo s tým veľkým napisom. Už na našu zoru krúca s nosom. No, tam majte, že tu všetky šumne a chceme vás poprosiť o jednu vec. Ľubce svojou mamočky. Ľubce dokým ich mace. Bo mac je mac, ten je šťastný, kto ju môže mať.